500 sekúnd času, daj mi len 5 minút priestoru. Otvorím si fľašu a dopíšem ďalšiu bestovku. Som feťák, čo si do káblu nastrelí Jacka. Nechám cez reprák buchnúť myšlienky jak Etna. Stačí mi len 5 minút, dám to, čo ostatní nemôžu stihnúť. Nech dám, čo ostatní zlepší chuť. Priložím k spánku 9, tak jak keď spravíš ten prešľab a vylúpiš banku. Ty za rohom za ten čas otočí ganžu. Za tú trochu času má tú istú batu. Len proste pri stole hral na lepšiu kartu. A slečna odvedla je veľká, má 15. Má to, čo chcela, je dospelá žena. Tak vyrazí na party s piatimi chalami. Miešajú tekilu, pivo a Bacardi. Mladá je mimo a nevníma dotyky. Všetci sú na sračky, všetci sú rozbití. Naráta do 300, vraj musí domov. Nedala pozor a už je neskoro. Kričí ako život, prosí ich o milosť. Majú doslova v piči, sú pod vplyvom. Trhajú šaty, piati psychopati a nemusím hovoriť, čo idú spraviť. 5 minút na to sa otvorí auto, 60 kil. Letí jak šíp, mladý život letí dom s rázom. Písko od vetra zamaskoval krik. Rátaj so mnou, poď, rátaj s nami. Nezastavujeme, lebo čas nás ďalej tlačí. Niekedy je vzácnych aj tých obyčajných 5 minút, keď môžeš získať alebo stratiť. 300 sekúnd často potrebuješ, keď ich nemáš. Kľúčových 5 minút môžeš potrebovať teraz. Niekedy je to málo, inokedy zase veľa. Je ich treba práve teraz, navyše si ich mám včera. Je to 300 sekúnd a zároveň minút 5. Raz si musíme švihnúť, raz sa prinúte, radšej zvihnúte. Raz. Je to možno krásne, do chvíľu budeme na veky chceť. Je to však čas, tak pozor si daj zrať, že to čo spravíš už nevrátiš späť. Boom. Otváram dvere, je veľká rada a fakt ma to sere. Dopredu sa derem a predbijam, vypýtam trojitú vodku a zaplatím berem. A nie to do seba len plus nadrvím, navarím trochu sa smiem. Už práve beží tá minúta piaca. 300 sekúnd za pečka, piaca. 5 minút, môže vybuchnúť bomba. Dostať cez piču a vylete plomba. Spraviť čeliaké komba, nažrať sa tak, že budeš jak kombaj. No, v tomto svete není už nič isté. Za tých pár sekúnd a zmiete twiste. Zo zemského povrchu, často aj poruchu. Privítame takú, že padne systém. Spraví si minúta, čo je to nič. A 5 minút to je len o niečo viac. Za minútu stíhajú znásilniť bič. Za 5 minút toho však o mnoho viac. A aký je verdikt a aký je výsledok? Taký, že všetky nás ovláda čas. Dvakrát si premyslí až plno konaj, no každý má vlastný tým ovláda čas. Rátaj so mnou, poď, rátaj s nami. Nezastavujeme, lebo čas nás ďalej tlačí. Niekedy je vzácnych aj tých obyčajných 5 minút, keď môžeš získať alebo stratiť. 300 sekúnd často potrebuješ, keď ich nemáš. Kľúčových 5 minút môžeš potrebovať teraz. Niekedy je to málo, inokedy zase veľa. Je ich treba práve teraz, navyše.